Po dlhých 10-ročiach neutrality Fínsko a Švédsko oznámili, že chcú vstúpiť do NATO. Reagujú tak na agresiu Ruska voči Ukrajine. Ako to zmení samotnú alianciu? Čo teraz môžeme očakávať od Ruska? A prečo sa týmto smerom neplánuje vydať Rakúsko? Rozprávať sa budem s vojenským publicistom Vladimírom Bednárom. Som Julia Zelenková a toto je 24 podcast. Pán Bednár, vítajte. Dobrý deň, prajem. Poďme si teraz na úvod možno približiť, ako vznikla samotná neutralita oboch týchto krajín. Vieme, že pri Švédsku je to až vyše 200 rokov, teda od napoleonských vojen. Prečo vlastne sa Štokholm rozhodol, že až doteraz bude neutrálny? Čo bol ten hlavný dôvod? Naozaj je to naozaj, že veľmi silná tradícia a historický, typický príklad Švédsko viac ako 200 rokov neviedlo napríklad vojnu, ak si dobre pamätám, poslednú vojnu viedlo okolo roku 1809-10. A tá tradícia bola daná vlastne napríklad geografickou izolovanosťou severských štátov, že boli stranou vlastne od toho hlavného denia na kontinentálnej Európe. S globalizáciou, respektíve s vplyvom modernej doby a pod pojmom moderná doba myslíme najmä revolúciu vlastne vo vojenstve 20. storočia, to znamená skracovanie vzdialenosti a tak ďalej. Samozrejme, niekoľkokrát Švédsko prehodnocovalo otázku neutrality, ale tá silná tradícia, naozaj, že tá historicky silná tradícia tu vlastne vždy doteraz viedla k tomu, že Švédsko opätovne potvrdzovalo svoju neutralitu. Tá situácia u Fínska je úplne iná. Áno, to Fínsko vlastne vzniklo, tá neutralita až po druhej svetovej vojne v podstate. A tak povediac, tam museli dať tí Fíni aj nejaké záruky Sovietom. Tak možno aj to, keby ste ako rozobrali. Celkovo tu naozaj, že tá situácia je úplne iná. Samotné Fínsko ako moderný štát de facto vzniklo v roku 1917 počas prvej ruskej revolúcie, kedy bol osadený vlastne cár Mikuláš II. Aby sme si to neplietli, nemožno to teda nie je to teda revolúcia komunistická, ktorá prišla až o rok na to. Následne v Fínsku prebiehala občianská vojna, ktorá vlastne až vyriešila politické usporiadanie vlastne moderného Fínska. A tu aj vidíme tú závislosť vlastne na ruskom najprv impériu, neskôr potom na Sovietskom zväze. Samozrejme, to celé sa tak trošku skomplikovalo vlastne v roku 1939, vlastne, kedy Sovietský zväz napadol Fínsko. To bola zimná vojna. Áno, áno, presne tak. Vzhľadom na to, že v tej chvíli v Európe bolo naozaj že veľmi málo mocností, ktoré by dokázali vlastne pomôcť Fínsku a v podstate jedna z mála mocností, ktoré Fínsku pomohli počas tohto konfliktu, respektíve prejavili záujem o pomoc, boli práve krajiny, ktoré neskôr tvorili práve fašistický blok v Európe, tak po druhej svetovej vojne to Fínsko sa dostalo do takej relatívne silnej politickej izolácie a to viedlo vlastne k tej neutralite, kde de facto muselo dať Sovietskému zväzu záruku, že zostane neutrálnym. Práve ako dôsledok, povedzme, že zdanlivo zlej voľby, ale musíme si uvedomiť, že to Fínsko vtedy inú voľbu nemalo. Možno, že by nám k tomu mohol povedať aj profesor Jozef Bátora z Filozofickej fakulty. Ja poprosím režiu o záznam. Získalo pozíciu, v ktorej sa mohla krajina rozvíjať demokratickým spôsobom. To je podobné ako iné neutrálne krajiny v Európe, či už to bolo Švédsko, alebo to bolo Rakúsko, ktoré vlastne sa rozvíjali demokraticky a zároveň ale teda boli nútení rôznym spôsobom sa prispôsobovať aj sovietskej moci. Napríklad Fínsko bolo súčasťou RVHP, alebo teda pridruženým členom RVHP, to znamená, že oni svoju ekonomiku prispôsobovali z hľadiska exportu a inej spolupráce s krajinami komunistickej východnej Európy. A to teda znamenalo aj teda určitú závislosť na Sovietskom zväze a na ekonomikách východnej Európy. Tam sa zaviedol ten pojem finlandizácia. Čo to možno znamenalo ešte iné okrem tohto?
Okrem práve tej hospodárskej zložky, o ktorej sme hovorili, to bola napríklad aj spolupráca v oblasti bezpečnosti a obrany. Fínske zbrojné sily doteraz využívajú časť výzbroje, ktorá pochádza vlastne z postsovietského priestoru, respektíve priamo časť výzbroje nakupovala zo Sovietskeho zväzu. To sa ale potom v posledných 10 rokoch výrazne zmenilo. Oni vlastne ako keby museli byť vyzbrojovaní tým, čo im ponúkal Sovietsky zväz. Bola to nejaká dohoda, alebo bolo to tiež súčasťou tých dohôd medzi nimi? Nebolo to súčasťou dohôd. Bolo to práve tým, že ekonomicky to prepojenie bolo tak silné a aj tá vojenská stránka vecí je z veľkej časti o ekonomike. To znamená o tom, že kto vie vytvoriť tie ekonomické väzby v rámci dodávania zbrojných systémov a tak ďalej. My sme tu už spomínali tú zimnú vojnu. Podarilo by sa Fínsku postaviť si takú armádu, ako má v súčasnosti bez toho, aby bola tá zimná vojna? Alebo to bol taký ten hlavný moment, kedy si povedal, že teda áno, veď máme tu 1300 kilometrovú hranicu a musíme si nejako zabezpečiť obranu, aby sa to už neopakovalo? V skutočnosti tá história aj toho úspechu počas zimnej vojny de facto siaha práve do toho roku 1917, kedy prebiehala občianska vojna vo Fínsku. A tam tie strany sa v podstate delili na bielých Fínov a červených Fínov. Víťazom tej vojny boli práve tie demokratické síly a hlavným tým úspechom práve boli lokálne formácie de facto národnej gardy, ktorí vlastne zabezpečili práve to víťazstvo. A aj tá organizácia sa potom preniesla v 20. a 30. rokoch do ozbrojených síl, ktorá bola vytváraná naozaj, že masívne mobilizačne. Celý ten princíp bol naozaj že postavený na odhodlaní jednotlivých ľudí brániť svoju krajinu. A to bol ten základný úspech, ktorý vlastne viedol k víťazstvu vo vlastne zimnej vojne. A tento vlastne model sa preniesol aj do súčasnosti. Napríklad v súčasnej dobe Fínsko, ktoré je približne také veľké ako Slovenská republika. Počtom obyvateľov. Áno, teda. Áno, presne tak. Má približne dvakrát také veľké ozbrojené síly v mierovom stave. Ale napríklad vojnový stav pri Slovenskej republiky je približne 32 000 príslušníkov ozbrojených síl. A teda nemyslíme, teda sú, ten mierový stav je 13 000. To sú mobilizačne rozvíjane síly. Ale napríklad do Fínska je to 280 000, viac ako 250 000 ľudí. Hej, to znamená, že tá... Čiže aj nejakí záhradkári, povedzme, alebo čo ja viem, hoci kto chce sa môže, teda... To tak úplne celkom nie je, pretože zároveň vo Fínsku je stále povinná vojenská služba. Je to naozaj, že tam tá podpora toho obyvateľstva chrániť svoju vlast je naozaj že extrémne silná. To vyplýva z tej histórie vlastne? Áno, áno, v podstate to vyplýva práve z tej histórie, práve naozaj v tom, že naozaj, že lokálne národné gardy de facto zabezpečili existenciu moderného Fínska. No, prečo Fíni napríklad po ukončení tej studenej vojny sa nerozhodli, že vstúpia do NATO? Rozhodli sa, že vstúpia do Európskej únie v roku 95. Prečo to NATO nie? Mali už tú armádu takú silnú, že si povie, že to nepotrebujú, alebo si mysleli, že už je to zbytočné, keď tá studená vojna skončila? Oni de facto nemali na výber. Ako som povedal, počas druhej svetovej vojny nepriateľ môjho nepriateľa, môj priateľ, to znamená, že kooperovali počas druhej svetovej vojny s fašistickým Nemeckom. Čiže aj po tých 90. rokoch po ukončení studenej vojny. Nie. Aby som pokračoval, že vlastne v tých prvých rokoch, kedy sa na západe formulovalo NATO, tak to Fínsko bolo ešte v čiastočnej politickej izolácii a práve pod vplyvom Sovietskeho zväzu, ktorý žiadal práve tie garancie, že Fínsko nebude súčasťou žiadneho takéhoto vojenského zväzku, práve na základe toho, že Fínsko vnímali ako svoju zónu záujmu, ale zároveň ten vplyv nebol taký silný, respektíve sa Sovietsky zväz necítil byť taký silný v tom vplyve ako napríklad vo východnej Európe, hej? Napríklad na našom území, práve preto, že tu reálne to územie ovládal. Začal, čo Fínsko sa nepodarilo ovládnuť. A tým pádom práve v tej dobe formovania sa NATO Fínsko ani nemohlo vstúpiť do NATO a aj politicky, keďže dalo tie
tie záväzky, ako sme povedali, bolo veľmi silne ekonomicky prepojené a tak ďalej, tak de facto nebolo to možné, hej, pretože z toho došlo by naozaj k narušeniu toho ekonomického prepojenia a tak ďalej. To znamená, že to Fínsko by bolo ďalej výrazne oslabené a to ohrozenie by bolo veľmi veľké. Tá situácia sa ale v tejto chvíli mení, respektíve ona sa mení už od roku 1989, kedy došlo vlastne k pádu východného bloku a de facto porážky východného bloku v studenej vojne. A tá situácia naozaj, že v tejto chvíli je úplne iná. To rozumiem, ale prečo medzi súčasnosťou a tým pádom východného bloku vtedy nemali o to záujem? V podstate tá hrozba v tej chvíli, musíme si uvedomiť, že napríklad Rusko v prvej polovičke 90. rokov napríklad silno uvažovalo o tom, že sa dokonca stane členom NATO. Jednoducho tu počas tých 90. rokov ani tá hrozba nebola. Tá hrozba z súčasného Ruska v podstate prišla až v roku 2007 zhruba, kedy Rusko redefinovalo na základe nejakých politických zmien, ktoré sa udiali v samotnom Rusku už na prelome tisícročí. V podstate nejakú svoju politiku voči krajinám NATO a stávalo sa stále väčšou a väčšou hrozbou. To znamená, že v tých 90. rokoch to Rusko nie predstavovalo hrozbu. Nebola to otázka dňa jednoducho pre tých tak. ľudí. A teraz sa na to dívame vlastne zo súčasného uhla pohľadu, ale vtedy to bolo úplne presne iné. A tu si treba uvedomiť aj to, že v podstate tak ako teraz existuje kritika toho, že krajiny Európskej únie v podstate podcenili vlastne to dianie práve od toho roku 2007 a aj kedy nasledovalo Gruzínsko a potom neskôr presne Krymen. Tak. Uh-huh. Tak aj jednou z tém súčasného Fínska je práve to, že či to Fínsko tu takisto ako Európska únia nepodcenila tú hrozbu a že či tento problém nerieši vlastne oneskorene, pretože zároveň tie diskusie vo Fínsku, či by sa nemalo pripojiť k NATO, sa už viedli aj predtým. Ale tá verejnosť tomu nebola veľmi naklonená. Áno. Ešte ani začiatkom tohto roka v podstate. Áno, je to pravda. Modernú armádu má aj Švédsko a aj režiu opäť poprosím o záznam. Švédi vydávajú na svoju obranu 4-krát viac ako Slovenská republika, Fíni 3-krát viac. Obranný rozpočet Slovenskej republiky je 1,8 miliard eur. V prípade Švédska je to 8 miliard. Ani tieto obrovské výdavky neutrálnych štátov nestačia na to, aby vnímali, že majú dostatočne garantovanú obranu a robia takto vážny historický krok, že sa odpútavajú od neutrality a idú vstúpiť do aliancie. No, z tohto vlastne vyplýva, že dalo by sa to rozdeliť na také dve otázky. Prvá je možno, keď sme počuli, koľko investujú do tej armády, že či tá neutralita v skutočnosti nie je pre krajiny drahá, či to nie je finančne nákladné. To je jeden aspekt. Naozaj neutralita je výrazne nákladnejšia ako byť súčasťou nejakého spoločenstva, s ktorým zdieľate spoločné záujmy a tým pádom môžete rozložiť si tie náklady. Ale v skutočnosti aj tie najbohatšie a aj najsilnejšie krajiny nedokážu bez spojeneckých zväzkov aplikovať svoju politiku. Ináč povedané, že aj tie najsilnejšie krajiny sú predsa len silnejšie, keď sú súčasťou nejakej aliancie. A práve tento fakt by sme si mali všetci uvedomiť. Čiže to je odkaz pre tých, ktorí vravia, že by Slovensko malo byť neutrálne napríklad? Áno, jednoznačne. A nie len preto, že je to ekonomicky výhodné, ale v akomkoľvek postavení. Aj keby sme boli najsilnejšou krajinou sveta, postavenie v nejakej aliancii je vždy pevnejšie, ako byť osamotený. No, podľa ministra Korčoka tie výdavky Švédska sú štvornásobne vyššie, Fínska trojnásobne vyššie ako u nás. Vedeli by ste tak stručne popísať, čím všetkým tie armády disponujú? O tom ľudskom potenciáli sme si hovorili, čo sa týka Fínska, ale čo sú možno také nejaké vlajkové lode ich armáda, alebo... Obidve tieto krajiny majú relatívne silné vzdušné sily a keď hovoríme o relatívne silných vzdušných silách, tak sa v podstate rozprávame o tom, že sú niekoľkonásobne väčšie ako napríklad vzdušné sily Slovenska a to napriek tomu, že napríklad v prípade toho Fínska ten počet obyvateľov je naozaj prakticky rovnaký ako v prípade Slovenska. A keď si uvedomíme, že de facto vzdušné sily predstavujú v
ako podiel výdavkov približne polovičku nákladov, aj tak naozaj tu si musíme uvedomiť, že aj v súčasnej výdavky napríklad Fínska neumožňujú zachovať tú mieru ozbrojených síl do budúcnosti. Hej. Ináč povedané, že čím ďalej v čase aj tie relatívne bohaté krajiny ako Fínsko alebo Švédsko budú mať naozaj že problém udržať si tú mieru ozbrojených síl vlastne v tom rozsahu, ako je. Takže áno, my v tejto chvíli môžeme hovoriť o tom, že tieto krajiny môžu relatívne... typický príklad, že na počet obyvateľov tieto krajiny sú napríklad lepšie pripravené na svoju obranu ako Ukrajina a vidíme, že teda Ukrajina sa dokáže veľmi kvalitne brániť. Áno, to Fínsko by mohlo napríklad si to chvíli povedať. Naše ozbrojené síly na počet obyvateľov sú oveľa kvalitnejšie a ukrajinské. Nemusíme sa bať Ruska, keď Rusko nedokáže poraziť ani Ukrajinu, ale v skutočnosti to tak nie je. Naozaj, že tá osamotenosť tej krajiny je problém a zase niekto by mohol povedať, že tie krajiny predsa majú nejaké dvojstranné zmluvy. Typicky príklad Fínsko a Švédsko majú dvojstranné zmluvy s Veľkou Britániou, s Norskom, Dánskom, s Islandom. Že de facto si vytvárajú ako keby svoju špecifickú alianciu, ale ani toto by naozaj že nemusí stačiť. Že je logické, že čím je to spoločenstvo väčšie, tak tým tá sila je väčšia. A vidíme to aj napríklad práve teraz na Ukrajine, že de facto práve tá podpora zvonku je výrazne pomáha tej Ukrajine. No Fínsko má vlastne 1300-kilometrovú hranicu s Ruskom. Švédi zase majú strategický ostrov Gotland. Áno. A líšia sa tie armády aj v závislosti od tohto, že povedzme Švédi majú väčšiu, neviem, námornú flotilu, kdežto Fíni musia mať, ja neviem, viac vozidiel a delostrelectva a podobne, alebo ani veľmi nie? Takéto odchýlky nie sú až také veľmi dôležité, pretože zároveň Fínsko disponuje vlastne svojou morskou hranicou a tá je v podstate veľmi blízka práve hranicou morskej zo strany Ruska. Ináč povedané, zloženie vlastne tých námorných síl a tým, že sú to vlastne námorné síly relatívne uzavretého baltského regiónu, tak sú to naozaj, že relatívne malé jednotky, ale veľmi silne vyzbrojené protilodnými riedenými strelami, ktoré slúžia primárne na ochranu ich pobrežia. To znamená, že tam nie je tá odchýlka medzi týmito dvomi krajinami v štruktúre ozbrojených síl. Dobre, teraz vlastne to vyzerá tak, že podľa toho, čo všetko má tá švédska a fínska armáda, že ten ich vstup do NATO je vlastne výhodný aj pre samotnú alianciu. Je to tak? Jednoznačne. Už som spomínal práve ten príklad toho Fínska, že len samotné Fínsko je, že vojenský približne ekvivalentom, že polovičky súčasnej Ukrajiny, a to Ukrajina má 45 miliónov obyvateľov. Typický príklad, že niekde to vojenský, to Fínsko je niekde približne na úrovni viac ako polovičky napríklad Poľska. Hej, to znamená, a to Poľsko je veľmi významný člen aliancie. V podstate na východnom krídle je to jediná krajina, ktorá naozaj že dokázala by úplne nezávisle zachovať svoju suverenitu. Z toho teda vyplýva, že ten prínos týchto dvoch krajín je naozaj že zásadný. A tu napríklad môžeme uvieť aj taký fakt, že napríklad Švédsko sa aj podielalo na operáciách napríklad NATO v Líbii. A to už tu vidíte, že to samotné NATO dokážu tieto krajiny posilniť, teda nie len v prípade hrozby z východu, ale aj v prípade napríklad problémov napríklad v južnej hranici Európy s Afrikou a tak ďalej. No, Rakúsko avizuje, že ono zatiaľ takúto ambíciu nemá. Je to iba jeho geografickou polohou, alebo sú za tým aj nejaké iné dôvody podľa vás? Toto je ináč veľmi zaujímavá otázka. Samozrejme, toto sa vzťahuje aj na Švajčiarsko, ktoré takisto avizuje, že nebude vlastne súčasťou aliancie NATO, napriek tomu, že v podstate tvoria tieto krajiny enklávu vo vnútri NATO, pretože sú zo všetkých strán ohraničené vlastne štátmi NATO.
A tuto treba chápať aj to, že tá hrozba pre Švajčiarsko a Rakúsko vo vnútri NATO je minimálna. To ale neznamená, že tieto krajiny sa neangažujú napríklad v spolupráci s NATO. Napríklad ja osobne si pamätám roky, kedy NATO sa viacej účastnilo operácií NATO ako Slovensko a to sme členom. Rakúsko si chcel povedať, áno. Ako Rakúsko a to sme členom. Mm-hmm. Takže ono niekedy aj byť súčasťou aliancie nemusí byť vecou toho, že či zdieľate tie hodnoty alebo nezdieľate. To Rakúsko alebo Švajčiarsko zdieľa tie hodnoty, ale tá politická vôľa a tá absencia toho ohrozenia de facto spôsobuje, že to nie je potrebné. Bude Rakúsko nejakým iným spôsobom možno prehodnocovať tú svoju obranú stratégiu? Rakúsko v tejto chvíli ani Švajčiarsko nepociťuje to ohrozenie. Aký postoj teraz môžeme očakávať od Ruska? Lebo minulý týždeň tá retorika bola ešte dosť vyostrená. Hovorilo sa, že je to teda bezprostredná hrozba pre Rusko. Teraz už ako keby to zjemnili však asi v tom smere, že veď aj tak už Švédsko a Fínsko malo cvičenia z NATO a nie je to pre nás problém, ak tam NATO nebude mať svoju infraštruktúru vojenskú a tak ďalej. Švédsko už povedalo, že nechce tam mať žiadne základne ani jadrové zbrane. Čo môžeme od toho Ruska teraz očakávať? Paradoxne, všetci poznáme vtipy o tom, že keď Rusko hovorí jedno, myslí si úplný opak toho. Aj v tomto prípade sa to tak javí a uvedíme príklad, že napriek tomu, že Rusko v posledných dňoch zjemnilo tú retoriku, tak zároveň začalo prisúvať k hraniciam napríklad Fínska balistické riadené strely krátkodosahu Iskander, ktorí potenciálne sú schopné niesť jadrové hlavice. Je to iba odstrašovanie alebo hrozí niečo naozaj, nejaký útok? V tejto chvíli je to iba odstrašenie, ale musíte to chápať v kontexte práve toho politického kroku, že týmto jasne Rusko dáva najavo, že tá situácia sa mení. Čiže je ťažké predvídať, čo bude potom? Nie. Rusko v tejto chvíli nemá žiadne sily, aby ohrozilo potenciálne bezpečnosť Fínska alebo Švédska. Už na základe toho, čo sme skonštatovali, že ak si uvedomíme, že to Fínsko je proste vojenský na tom lepší ako proste polovička Ukrajiny. Ak Rusko má problém zvládnuť Ukrajinu, ak by roztreštilo síly, v tejto chvíli proste jednoducho Rusko nemá tú sílu, aby podnikla akékoľvek vojenské kroky. Samozrejme môže vykonávať práve takéto zastrešovanie, ktoré je ale smerované práve vnútra tej fínskej a švédskej spoločnosti, respektíve vnútra spoločnosti ruskej, že proste reaguje na tú hrozbu. Ale v tejto chvíli nedokáže ohroziť ani Švédsko, ani Fínsko. Samozrejme, ak by ten proces trval dlho integrácie do NATO a ak by sa situácia zmenila, tak by to potenciálne ohrozenie bolo možné. Ale pokiaľ tie informácie sú správne, ktorými ja disponujem, tak aj Švédsko, aj Fínsko zároveň požiadali o to, aby ten proces bol výrazne rýchlejší. Ale stále hovoria, že to môže byť aj ten rok, aj keď to bude teda rýchlejšie. Ja som veľmi optimistický, pretože som presvedčený o tom, že pri štandardnom postupe by Švédsko a Fínsko, pretože tam ten proces je aj technický a tieto krajiny technicky už de facto sú integrované do NATO. Samozrejme, musia musieť riešiť napríklad zapojenie do integrovaného systému protizdušnej a protiraketovej obrany a tak ďalej, spoločný aj krajín NATO v Európe. A toto sú ale technické detaily, ktoré sa dajú doriešiť aj s nejakým odstupom, nie počas samotného pristúpenia jednotlivých krajín do NATO. Preto som presvedčený o tom, že ten proces sa zmení a že bude o mnoho kratší. Na druhej strane nemôže to skomplikovať Turecko, ktoré zatiaľ teda dáva najavo, že pokiaľ budú udržiavať kontakty s Kurdmi, tak je to pre nich problém. To vyjadrenie Turecka je vlastne také dvojznačné, pretože Turecko zároveň hovorí, že nebude blokovať vstup týchto krajín do NATO, ale žiada od týchto krajín proste nejaké politické, zahranično-politické ústupky voči Turecku. Istým spôsobom je to vlastne veľmi podobné
situácii, keď máte nejakú skupinu ľudí, ktorí sa majú proste na niečom spoločne dohodnúť a proste nájde sa niekto, kto sa snaží z tej situácie proste vytlcť z nejaké výhody. A to Turecko sa v tejto chvíli snaží vytlcť z nejakú výhodu pre seba. A to výhodou je naozaj označenie vlastne za teroristickú skupinu kurdské politické hnutia, ktoré teda pôsobia na tureckom území z oblasti vlastne severného Iraku a Sýrie. Čiastočne aj teda z Iránu. Čiže tie vyjadrenia prezidenta Erdoána o tom, že ani nech sa neunúvajú chodiť na rokovania, sú skôr taký politický marketing. Istým spôsobom je to veľmi vlastne podobné ako v prípade Maďarska a ich vyjadrenia o tom, že budú vetovať napríklad sankcie, ktoré sa týkajú energetických znečistiteľov zemného plynu a ropy. Tie vyjadrenia skôr smerujú dovnútra svojej politickej populácie a dovnútra Európskej únie a v podstate znamenajú, dajte mi viacej peňazí na moje projekty, ktoré mám. Hej. Takže to, že naozaj to treba chápať v tom, že tieto krajiny sa z tejto situácie snažia vytlcť nejaké výhody pre seba. Nie je to veľmi zodpovedné, pretože to ohrozuje všetkých. De facto sa stávajú nehodnovernými spojencami, ale zatiaľ tieto problémy nie sú neprekonateľné a ak teda ich hodnotíme, respektíve ak vidíme tú interpretáciu napríklad v médiách, kde sa to označuje za striktné vyjadrenia, tak v skutočnosti tie vyjadrenia nie sú až také striktné. Proste tí Turci aj tí Maďari de facto očakávajú, že po dosiahnutí nejakých svojich čiastkových cieľov, v prípade Turecka sú to práve tí Kurdi, to podporia. No určite smerom dovnútra bude komunikovať aj Rusko. Môžeme očakávať, že teda občanom bude tlmočiť, že teda pozrite sa, to NATO je k nám opäť bližšie, je to o 1300 kilometrov, ešte viac ako doteraz. A zároveň, že tieto informácie bude šíriť aj proruská propaganda u nás, ale napríklad aj v Škandinávii, aby tých ľudí zneistila? To by som úplne tak necelkom porovnával, pretože vplyv proruskej propagandy práve v týchto severných krajinách je minimálny. Tieto krajiny sa dlhodobo umiestňujú práve počas tých meraní v Európe alebo v krajinách OECD, aký je vplyv práve takéto propagandy na tých miestach, kde je ten vplyv najnižší. To znamená, že tam nehrozí, že by nejaký takýto narratív dokázal ovplyvniť ten proces prístupu vlastne k Severoatlantickej aliancii, ale môžeme očakávať, že práve na území Slovenskej republiky, respektíve Maďarska, respektíve ďalších krajín, napríklad Českej republiky, kde ten vplyv tej propagandy je výrazne silnejší, tak práve takýto narratív sa v blízkej dobe stane veľmi, veľmi populárny a vlastne pomocou tohto narratívu sa vlastne Rusko pokusí vlastne aj oslábiť to zjednotenie spoločnosti, ktoré nastalo de facto v Európe po tom, čo Rusko napadlo Ukrajinu. Hej. A to vidíme aj u nás, pretože výrazne vlastne stúpla podpora práve Severoatlantickej aliancie a tak ďalej na Slovensku, ktorá predtým bola výrazne nižšia a to napriek tomu, že stále v Európe sme na chvoste de facto takéto podpory. A paradoxne krajiny ako napríklad Švédsko alebo Fínsko majú výrazne vyššiu podporu práve členstva v NATO a to v NATO nie sú. Hej. Takže práve tu vidíme tie naše vnútropolitické problémy a vnútrospoločenské problémy. A de facto v tejto chvíli Slovensko je najväčšou bezpečnosťou. Samotní občania Slovenskej republiky sú najväčšou bezpečnosťou hrozbou pre Slovensko. Sami pre seba? Áno, presne tak. Môžeme teda očakávať, že tá popularita NATO opäť začne klesať? Alebo aké to môže mať ďalšie dôsledky? Toto bude ale dlhodobý proces. Ak tá hrozba Ruska z východu sa stane, povedzme, že o niekoľko rokov menej výrazná, tak to naše spojenie eroduje. Videli sme to napríklad v roku 2014, keď Rusko kupovalo Krym, respektíve podporovalo separatistické regióny. Na začiatku tá podpora narástla práve preto, že sme sa cítili ohrození. Ale postupom času, napriek tomu, že tá hrozba bola neustále prítomná, tak jednoducho naše zomknutie erodovalo a prestalo to byť pre nás dôležité. V podstate nás tí Rusi uvarili ako žaby v horúcej vode.
Na druhej strane môžu si Slováci povedať, že fú, keď také vyspelé a bohaté krajiny vstupujú do NATO, asi na tom niečo bude? Ja nemyslím si, že my takto racionálne rozmýšľame. Napríklad, ak by sme tak racionálne rozmýšľali, tak tá podpora na to by bola výrazne vyššia. U nás naozaj, že ten vplyv dezinformácie a tak ďalej je úplne iný ako v severských krajinách. Aj to miera vzdelania, to spoločenské povedomie, ale práve tá historická skúsenosť, napríklad tých Fínov s Sovietským zväzom, je práve tá určujúca. Napriek tomu, že niekto by sa mohol pýtať, že veď my máme vlastne podobnú historickú skúsenosť, máme tu 1968 rok, ale práve to, že my sme sa nepostavili na obranu a že následne potom v časoch normalizácie sme sami seba zapredali, tak ten vývoj spoločnosti išiel iným spôsobom. Tí Fíni si aj s podstatne väčším časovým odstupom 70 rokov, ako sme vraveli. Cez tie generácie áno, si to pamätajú. Zatiaľ, čo my si pamätáme, musíme sa vzdať. A bude nám dobre. A bude nám dobre. No, či nám bude dobre, to už je otázne, ale proste takto to máme v sebe nastavené. A toto je práve ten problém. A to sa práve odráža aj vlastne nielen teda v našom regióne, ale to sa odráža práve aj v tom Maďarsku. Typický príklad, súčasný Orbánovský režim a ich jeho vzťah voči Rusku sa častokrát porovnáva vlastne s časmi Gulašového socializmu, čo je vlastne de facto ako keby ekvivalent našej normalizácie vlastne po budapešťanských nepokojoch, respektive maďarských nepokojoch 50. rokov. To znamená, že naozaj, že tam tá kultúrna paralela východného bloku je že veľmi silná a to práve spôsobuje paradoxne naozaj, že aj s odstupom 70. rokov. De facto troch generácií stále nesieme akési bremeno toho, že sme sa zlomili. Ja vám v tejto chvíli ďakujem za váš čas a za vaše slova a snad sa vidíme aj niekedy na budúce. Ďakujem pekne. Dovidenia. Dovidenia.